Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. S úctou a vážnosťou vypočujme slová, ktoré sú zapísané v Evanjeliu podľa Matúša vo veršoch 30. až 38. až 42. v 5. kapitole takto. Počuli ste, že bolo povedané oko za oko, zub za zub. Ale ja vám hovorím, neprotivte sa zlému. Naopak, ak ťa niekto udrie po pravom líci, nastav mu aj druhé. Ak to sa chce súdiť s tebou a vziať ti spodné rúcho, daj mu aj plášť. A ak ťa niekto núti na míľu, choď s ním dve. Kto ťa prosí, tomu daj a neodvracaj sa od toho, kto si chce požičať od teba. Amen. Vážení bratia a sestry, v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, poslucháči a diváci. Ten prečítaný biblický text je krátkym výňatkom z rečí Pána Ježiša Krista na vrchu. Svojou formou i obsahom pôsobí radikálnym dojmom. Málo kto by asi v dnešnej dobe z ľudí si protirečil, keby počul, že každý človek si želá spravodlivosť. Áno, aj my žijeme bez útrab len s vedomím spravodlivosti. Ak sa deje všetko spravodlivo, naše vnímanie okolitého sveta je pozitívne. Aj Pán Ježiš mal na mysli spravodlivosť, keď kázal a nabádal k inému druhu spravodlivosti, ako v prípade farizeov a zákonníkov. Áno, nabádal k dokonalejšej spravodlivosti. A je vôbec možná pri ľuďoch akákoľvek dokonalosť? V slovách Pána Ježiša dnes môžeme počuť niečo o spôsobe, ktorý nás má priviesť k dokonalosti, ale nie podľa ľudských kritérií. V bežnom živote platí, že úspech a dosiahnutie cieľa vždy predchádza námaha a samozrejme záujem cieľ i dosiahnuť. Čo je teda k dosiahnutiu dokonalosti potrebné? K dosiahnutiu dokonalosti je mnohé potrebné. Vzdať sa odvety, pomsty. Premáhať zlé dobrým, pomáhať núdznym. Zákon odvety, vyjadrený zásadou oko za oko, ako sme boli počuli, poznali všetky národy vrátane Izraela. Tento zákon tu bol, aby sa dokazovalo, že cena ľudského života je veľká a nemožno beztrestne človeku ubližovať. Tento zákon mal aj svoju humánnu stránku, že postavil hranice rozvášnenému protivníkovi do cesty. Človek vo svojom hneve zachádzal tak ďaleko, že za stratený vlas žiadal zub, za zub oko, za oko hlavu. Odveta plodí vždy ďalšiu a tak sa dostávame do začarovaného kruhu zlosti, z ktorého nie je úniku. Pán Ježiš poznal dobre neblahé následky odvety. Nie je to ľahká vec, ale na ceste k dokonalosti veľmi potrebná. Keď sa chceme pomstiť, konáme len to, čo od nás očakáva náš nepriateľ. Plníme tak vlastne jeho vôľu. Vo všetkom však máme plniť Božiu vôľu. Pán Ježiš, hoci pozdvihol hlas proti neľudskému jednaniu, pri svojom výsluchu pred veľaradou povedal, prečo ma biješ? Jednako sa podriadil vôli Otcovej. Ježišove požiadavky tak platia pre silných. Obrovskú vnútornú silu totiž potrebuje človek, aby mohol zaprieť sám seba. Potrebuje moc ducha, aby mohol premôcť seba, vlastné záujmy. Tam, kde utichne myšlienka na odplatu, tam získava priestor Boh, ktorý do našich sporov zasahuje. Napokon spoznávame, že lepšie je krivdu trpieť, ako ju páchať. Vzdať sa odvety znamená to isté, ako odpustiť. A tomuto neľahkému umeniu sa musíme ešte mnoho učiť. V bežnom živote platí zásada, ako ty so mnou, tak ja s tebou. Pán Ježiš uvádza niečo iné. Neprotiviť sa zlému.
To jest človeku. Neznamená to zdržať sa každej reakcie alebo oddať sa pasívnemu odporu. Bezmocnosť slabých sa neraz dokázala ako ich sila. Pilát musel ustúpiť pred zohnutými šiami Židov, ktorých sa už dotýkal meč, a musel odpratať z jeruzalemského krámu výzdobu cisára. Pán Ježiš uvádza obrazy z dennej praxe. Prepady, znevažujúce inzultácie, malicherné súdne spory i potupnú povinnosť niesť bremeno alebo tvoriť niekomu doprovod. Ani v týchto prípadoch nejde o nejaké veľkorysé gesto človeka, ktorý sa povzniesol na drobné záležitosti života. Ide skôr o to, aby sme každé zlo dobrom prekonávali a tak zlého získavali svojim postojom na svoju stranu. Pavel, hoci v tele nepoznal Ježiša, dokonale vnikol do evanjelia. V liste rímskym uvádza myšlienku dobrým premáhať zlé. A v prvom liste korinským vyčíta svojim. Brat sa súdi s bratom, a to pred neveriacimi. Prečo netrpíte radšej krivdu? Nemusíme robiť tak, ako svet. Môžeme a máme robiť inak. Núka sa nám nový spôsob a nový začiatok. Kresťan má nasledovať Ježiša, napodobňovať Boha. A táto cesta nie je najobľúbenejšia. Pán Ježiš musel mnoho trpieť, znášať trpezlivo svoj kríž. To všetko pre urovnanie narušeného vzťahu človeka s Bohom. Iba táto dobrota napokon premohla hriech aj zlobu. V živote máme nielen duchovné problémy, ale aj každodenné starosti a trápenia. Bieda neraz pokorí človeka a donúti ho prosiť. Chudobný človek si musel vypožičať dokonca i pracovný nástroj, aby mohol nejako žiť. Človek v núdzi je odkázaný na pomoc druhých i na pôžičku a dobrodenie. Pomáhať skutočne biedným v ich núdzi, vieru, skutkami lásky a milosrdenstva dokazovať, patrí tiež k ceste dokonalosti, o ktorej hovoril Pán Ježiš. Slová Pána Ježiša vedú k dokonalosti. Pýtame sa však, či sa všetko, čo Pán Ježiš káže, dá aj uskutočniť. Dajme jeho reči na vrchu. Už však samotná táto otázka je štítom, ktorým sa chceme brániť proti jeho slovám. Pán Ježiš chce, aby sme ich uvádzali do života. Nech akokoľvek uvažujeme o týchto jeho slovách, stávajú sa ostňom v našom tele. Kto raz o nich počul, nebude mať pokoja, kým ich nepríjme za svoje. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pomodlíme sa. Trojediný Pane Bože, k Tebe sa neustále vo svojich životoch utiekame. Teba prosíme o pomoc a silu, aby sme slovo od Teba nielen počuli, ale mu aj správne rozumeli. Pane Ježiši Kriste, Ty si nám jediným vzorom v snahe o dokonalosť, ku ktorej nás voláš. Daj, aby sme z Tvojho príkladu čerpali inšpiráciu a silu aj pre naše životy a konanie. Ty máš právo súdiť i posudzovať a aj napriek tomu nás príjmaš na milosť. Opäť nám dávaš možnosť k životu plnému lásky, milosrdenstva a pokory. Daj, aby sme si tento prenesmierny dar milosti Božej vážili a tak budovali svoje životy k dokonalosti podľa Teba. Amen. Napokon sa pomodlíme modlitbu Pánovu spoločne. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.